No, pome! Spusti sa! Ty umelohmotný Julo z lesa! Pikmen, tu som! Ha! Okamžite poď sem! Ale nemôžem, ne, že to je on, ne videohovor! Pikva si štúdio a ja som len na páži, chápeš si, kokoza, jak mi to je dobre! No, super! Fakt super! Ja, jak taký debil, si pripadám ja! Tak si mali so mnou, ne? Nikam si ma nevolala! A už dva dni si vypnutá! E-mail? Všetky 14 sa mi vrátilo! Mám pocit, že sa mi vyhýbaš! Ja ne, ale ke, čo si ne? Tak mi vysvetli, ako je možné, že ty si tam a ja som tu! To všetko tam ešte je, ha? Bezo mňa! No, okej! Okay. Ha! To bol som! On je tam s tebou! No jasne. Ty si tam tiež? Ty, zraca jeden! Počuj, ty tiež všetko hneď pokazíš, bože! Vy ste sa išli kúpať bezo mňa? No počkajte, však ja vám dám. No to si ešte odskáčete kúpať sa bezo mňa. Ja vám naložím. Toto vám zošujem. Toto vám v živote neodpustím, nikdy. Tak ako mám krátku pamäť, tak na to v živote nikdy neodpustím, pretože ja mám pamäť ako slon, ja veľmi dobre viem ako... Ja sa vám pomstím, ja vám raz vypustím pneumatiky z bicyklov, zalepím vám saksekundovým lepidlom spodné prádlo k vlasom. Music One Beach Weekend.